capita, l'ho parlato con voi. A teraz rýchlo zapni odber, stlač zvonček a už ti žiadne naše video neunikne. Máme autá, ktoré stoja za klik. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. No dobre, tak je tu chvíľa, aby sme zhrnuli naše, alebo moje vystúpenie na rallycrossových pretekoch. Na Slovakia Ringu Max Motion Rallycross, ktorý som si vyskúšal prvýkrát. Od prvej chvíle som sa učil s novým autom, na novej trati, v novej disciplíne, ktorú som doteraz nejazdil, aj keď nejaké autocrossové skúsenosti mám. Je to ďaleko zložitejšie, ako som si myslel. Musím povedať, že som si myslel, že rýchlejšie do toho vklznem, ale tie zmeny povrchov, vysoká rýchlosť na nájazde na tej zadnej rovinke, z ktorej sa brzdí do jednotky, čo teda tu sme točili na krátko štvorku a myslím si, že tá štvorka sa radí niekde pri 130-140 km za hodinu pri dotočenej trojke približne, alebo 130, nech nepreháňam, takže naozaj z toho ísť do jednotky, to trafiť nie je jednoduché. Potom idete na strašne rozbitú hlinenú zadnú časť, kde som v podstate aj potom dnes vo veľmi peknej, musím povedať, konečne sa mi podaril štart, lebo dva štarty som trošku pokazil, vyskočila mi jednotka, zle som to tam trošku riešil, ale už teraz som si dal pozor, aby som tak prudko nepúšťal spojku, aby tam jednotka zostala, pekne sme odštartovali. Musím povedať, že som si aj uvedomil, kedy je dobre zvoliť ten Joker Lab, takže veľmi rýchlo som si vybavil Joker Lab, bola to vhodná chvíľa. Videl som, že nie som posledný, čo bolo úplne super, tak som sa snažil držať, no ale vzadu je asi vyhrabaná pravdepodobne taká diera, alebo možno hrana, ako sa ide na ten asfalt, neviem si to vysvetliť. Otrhnuté rameno, koniec, ale skúsenosti, že obrovské. Najväčšia zábava v živote, keď to porovnávam s tým, čo som zažil doteraz v motoristickom športe, v pretekoch, proste zábava na volante, zábava v tom balíku, ak sa teda človek drží ešte vôbec, ak ho počkajú. Zábava, keď vám naložia blato, to poznám z autokrosu, lebo tiež to trošku musia pokropiť, takže veľká zábava, len tu sa tá zábava bohužiaľ končí, ale každý koniec je začiatok niečoho nového, takže pôjdeme ďalej. Thank you.